Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrách chceli a ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem To je na dovolenke, takže v tejto sérii to budem ja, Žovka. Adam. Ahoj, Žovka. V dnešnom dieli hudobnej triedy by som chcela privítať Adama Štefunka. Čo si nám tu takto na úvod, prosím, zahral? Zahral som od Johanna Sebastiana Bacha prvú časť z Partity D-dur. A Johann Sebastian Bach, ako už určite vieš, je jeden z najväčších skladateľov klasickej hudby. Aký nástroj si nám to sem dneska priviezol? Schválne nehovorím priniesol. Tak tento nástroj sa volá cembalo a je naozaj veľký, takže my s ním museli pomáhať. A do akej skupiny nástrojov teda to cembalo patrí? Patrí medzi chordofóny, ale keďže toto slovo je strašne komplikované, tak radšej používame napríklad klávesové nástroje alebo strunové brnkacie. A ako sa na ňom vytvára tón? Ja hrám na klaviatúru, ktorá je buď bielo-čierna alebo čierno-biela. V správny moment stlačím správne klávesy, ktoré potom pomocou mechanizmu prenesú impuls mojich prstov na plektrum, ktoré brnkne podobne ako na gitare do struny. Tá struna sa rozvozvučí a to vydá ten krásny zvoniaci tón, ktorý, aby bolo počuť, tak sa ešte viac ozvučuje v rezonančnej doske. A čo je zaujímavé, využíva sa niekoľko materiálov. Najviac z toho je drevo, ale využíva sa aj kov a napríklad v minulosti slonovina, ale dneska sa to nahrádza napríklad hovädzou kosťou alebo syntetickými materiálmi. A aké typy cembala poznáme? Každý národ mal trochu inú predstavu o tom, ako má cembalo vyzerať. Dnešné ukážky som hral na talianskom cembale. Máme ešte aj nemecké cembala. Potom existujú francúzske cembala a existujú aj malé spinety, ktoré tu taktiež máme. A to boli v podstate malé nástroje prenosné. Mohol by si nám možno dať ukážku nejakých špeciálnych spôsobov hry na cembale? Jasnačka, veľmi rád. Na rozdiel od klavíra nevieme na cembale robiť takú výraznú dynamiku úhozom, ale vieme na to použiť rôzne spôsoby, ako napríklad artikuláciu alebo hustotu akordov, či to, ako často zahráme tie tóny po sebe. Pri tejto krátkej improvizácii som sa ti snažil ukázať, ako viem v podstate hustotou akordov a to, akým rýchlym spôsobom ich rozložím, vytvoriť dynamiku z najtichšej k silnejšej a potom to zase v podstate stíšiť a ukončiť. A ešte možno nejaké iné spôsoby? Viem napríklad zahrať niečo veľmi krátko, ale napríklad to isté viem zahrať aj veľmi dlho a vytvoriť ilúziu ako keby pedálu na klavíri. Takže ten zvuk je v podstate úplne iný. Predtým bol taký pichlavejší a teraz je taký oblejší a taký viac ozvučený.
Dalo by sa to prirovnať k staccatu a legato? Istým spôsobom áno, akurát tá práca s tým je vlastne oveľa akoby bohatšia a dôležitejšia ako na klavíri, čo je spôsobené práve tým, že nevieme úhozom tak formovať dynamiku. A v podstate pomocou toho viem vytvoriť aj nejaký akcent, napríklad versus. Čiže v podstate tou artikuláciou sa dá dosiahnuť veľmi veľa vecí. Viem napríklad spraviť decrescendo alebo aj crescendo. Čiže v podstate viem využiť tie isté možnosti, ktoré na klavíri, akorát to robím úplne iným spôsobom. A je aj trošku na predstavivosti poslucháča, aby si tam tú dynamiku na základe energie, ktorú zo mňa cíti, domyslel. Ty už si naznačil podobnosť čembala s klavírom. Vedel by si ich porovnať, čo majú spoločné, čím sa líšia? Klavír tak trochu vznikol z čembala, hoci ten mechanizmus je úplne odlišný a ten mechanizmus klavíra, ktorý je na báze kladívok, pochádza skôr z nástroja ako napríklad klavichord. Ale v podstate prvé klavíry mali telo rovnaké ako čembalo, až potom z toho sa neskôr vyvinul ten oválny tvar. Oba sú to klávesové nástroje, oba majú struny. V podstate čembalisti často klaviristom závidia, pretože klaviristi si svoj nástroj nájdú pomaly v každej koncertnej sále, na každej hudobnej škole, kdežto čembalo je oproti klavíru pomerne vzácny nástroj a preto väčšina čembalistov vlastní svoj vlastný nástroj, ktorý si musia na koncerty aj sťahovať. Na rozdiel od klavíru je ladiť. Vieš mi niečo povedať k dejinám čembala? Čembal je veľmi starý nástroj, vznikol už v období stredoveku, okolo roku 1400. Takou zaujímavosťou je, že v podobnom období vlastne vznikol aj predchodca klavíra, už ten spomínaný klavichord. Hlavne sa spája s obdobím baroka, takže so 17. a 18. storočím. A bolo využívané veľmi často aj solovo a teda už, ako som aj spomínal, aj v komornej a orchestrálnej hre. No a v tomto období malo čembalo ešte jednu veľmi dôležitú funkciu, a to, že bolo jadrom tzv. Sekcie zvanej basso continuo, išlo o taký rytmicko-harmonický základ skladby. Predstav si napríklad elektrické gitary sprievodné v rockovej kapele, tak asi niečo také podobné. V 16., 17. až 18. storočí fungovalo čembalo ako v podstate základných nástrojov na sprevádzanie iných hudobných nástrojov. Bolo čembalo aj súčasťou opery? Bolo práve, že základným stavebným kameňom, keďže na jeho ramenách bol sprievod všetkých spevákov. Orchester barokovej opere sa vyskytoval len v niektorých číslach, ktoré sa nazývali árie. Toto slovo si už určite počula. A okrem árií tam boli aj recitatívy, čo si predstav, že je v podstate rozprávanie v tónoch a práve čembalo pomáhalo spevákom udržať sa v tej správnej harmónii, aby nelietali kade-tade. Svoj úplne že najväčší vrchol zažilo v prvej polovici 18. storočia, kedy bolo obľúbeným nástrojom mnohých skladateľov. Bolo to napríklad vo Francúzsku François Couperin, v Nemecku slavný Johann Sebastian Bach alebo Georg Friedrich Händel, ktorý neskôr žil v Anglicku. Nesmieme zabudnúť Taliansko, kde bol takým, že najvýraznejším čembelovým skladateľom Domenico Scarlatti. A čembalo si svoju úlohu udržalo prakticky až ku koncu 18. storočia, kedy postupne bolo vytláčané klavírom. S príchodom 19. storočia a hudby romantizmu v podstate význam čembala upadol a tento nástroj sa nevyskytoval že vôbec. Do veľkej miery sa čembalo vrátilo späť na koncertné pódia začiatkom 20. storočia vďaka poľskej čembalistke Wande Landowskej. Konečne nejaká ženská reprezentácia. Mnoho skladateľov jej venovalo svoje diela. Napríklad to bol Francis Poulenc so svojím Concert champêtre alebo Manuel de Falla, ktorý pre Landowsku napísal čembalový koncert. Je čembalo bežnou súčasťou orchestra? V bežnej filharmónii čembalo len tak nenájdeme,
ale pokiaľ by si šla na koncert tzv. Starej hudby, čo je prakticky hudba od obdobia renesancie až po hudbu klasicizmu, telesa, ktoré hrajú takúto hudbu, takýmto nástrojom bežne disponujú. Aké je čembalo zviera, ak by si ho mal k niečomu prirovnať? Fúha, asi čmeliak. A tak ho vlastne prirovnávali aj v 18. storočí práve kvôli zvuku, ale v podstate má aj krídlo, takže čmeliak má tiež krídla, takže prečo nie? Máš nejakú zábavnú príhodu zo života čembalistu, či už učiteľskú, koncertnú? Teraz nedávno sa mi stalo, že hral som. A zrazu... Zistil som, že mi praskla jedna struna a v tom projekte zrovna bolo čembalo nazvučené, takže si predstav, že úplne celá sála počula zrazu z ničoho nič. Takže asi toľko. A nebolo to vôbec vtipné. 3 z 10. Díky. Ako sa stane človek čembalistom alebo čembalistkou? To by mi vravel, že hrá na klavír. Je to dobrý predpoklad? Väčšina ľudí presne k tomu príde takto, že hrá na klavír a popri tom zistí, že nejaké čembalo existuje. Zistí, že to je extrémne exotický nástroj, ako to bolo u mňa. A mohla by som si možno aj ja vyskúšať hru na čembale? Tak poďme do toho. Tak mi aspoň poviem, či už si hrala niekedy na klavíri. Maličko. Dobre, tak ťa naučím nejakú jednoduchú melódiu. Počkaj, ale to poznám, to je ten menuet v G-dure, nie? Alebo tak? No vidíš, no tak poď do toho, no. Počúvam. Wow. Tak teda ďakujeme, že si sa za nami zastavil v hudobnej triede a ďakujeme za všetko, čo si nám vysvetlilo o čembale. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, rád som tu s tebou strávil tento čas a samozrejme dúfam, že si sa niečo nové naučila, že ťa to obohatí. No to určite, ale nemôžeme zabudnúť na poslednú ukážku. Áno, teraz by som ti rád zahral Preludium G-dur, ktoré napísal Jozef Umštát. Už sa teším.